Dobrý deň, milí poslucháči. Dobrý deň, Vladko. Dobrý deň, ahoj. Pri poslednom stretnutí sme avizovali odpustenie, takže dneska témou našich rozhovorov bude odpustenie. A na začiatok vôbec, kým začneme niečo, tak si jedno krásne odpustenie urobíme. Takže, Vladko a milí poslucháči, milujem vás. Milujem vás. Ospravedlňujem sa vám. Prosím, odpustite mi nám. My vám odpúšťame. Aj my vám odpúšťame. Odpúšťame sebe. A ďakujem. Takže toto bola naša formulka na odpustenie. A Vladko, čo je to vlastne odpustenie? A čo robí v našom tele a v našom energetickom obale? Pretože teraz veľakrát počúvame o odpúšťaní, že treba odpustiť a dakedy a nejde to. Tak čo je to vlastne to odpustenie? Čo sa deje v nás a okolo nás? Odpustenie je jeden zázrak, keby som to mal povedať jedným slovom. Jeden veľký zázrak. To, čo poslucháči alebo diváci videli alebo počuli, čo sme hovorili, tú formulku, pochádza z havajskej tradície. Havajská má to názov Ho'oponopono. V havajčine pono znamená správne. Čiže ponopono je správne. Robiť správne veci správne. A odpúšťať je to najsprávnejšie, čo môžeme správne urobiť. Takže ten postup je tam má svoj zmysel, ako my sme sa trošku nestretli a ja sa ti ospravedlňujem, že som sa nenaladil v tej chvíli na to, ako vedieš ty, lebo som to robil v množnom čísle, ty v jednotnom, tam sme sa len rozchádzali, ale inak sme išli rovnako. Sila odpustenia. Ak prechádzame postupne tými zručnosťami, zámer, uvoľnenie a teraz sme boli sme v prijatí a teraz sme v odpustení, v štvrtom kroku. Znamená vzdať sa potreby trestať buď niekoho iného, ak odpúšťame niekomu inému, alebo sa vzdávame potreby trestať seba, ak odpúšťame práve sebe. Za potrebou, čo je príčinou, prečo odpúšťame, lebo sme niekoho zachytili. Držíme niekoho. A kde ho držíme? V pasci alebo vo väzení osobnom. Dali sme ho do klietky a tam ho držíme oddeleného od seba, alebo my sami seba sme v klietke a držíme sa oddelení od ostatného sveta. A tam sme zavretí. A keď sa vzdáme tej potreby trestať, vyhodnotíme, že trest uplynul a je dostatočný a už nie je potrebné, tak otvoríme klietku a pustíme ho z tej klietky. A to je odpustiť ho zvon z tej klietky. Takže keď odpustíme, vypustíme vlastne. Vypustíme ten hnev, rozpustíme hnev, rozpustíme nenávisť. Nenávisť je príčinou toho, že sa hneváme. Nechcem ťa vidieť, choď do mňa preč. Je nechcem vidieť, vidieť. Nechcem, odmietam ťa vidieť. Čiže dávam ťa od seba preč. A odpustením pripúšťam ťa k sebe. Môžeš sa vrátiť do mojej blízkosti, už som ochotný opäť ťa prijať vo svojom svete. To je v skratke, veľmi jednoducho ako model, že o čo vlastne ide, keď odpúšťame. Lebo veľa ľudí rozumie, že odpúšťať treba, ale nemá pochopené, z akých dôvodov, že vlastne čo sa deje za tým, čo sa deje v tom systéme. Tam smerovala tá moja otázka, že čo sa vo mne deje, keď odpúšťam alebo neodpustím. Úplne na tej najhlbšej úrovni, na energetickej, sa deje to, že v prvom a druhom energetickom centre, prvé je to koreňové a druhé je to sakrálne, osobné, ten tvoj chrám, kde ty energeticky spočívaš, tak tam máš zadržanú energiu, máš si odpojená. Áno, veľa ľudí má odpojené neprijaté predkov. To je hneď koreňové centrum, lebo tam vstupuje energia do systému a stúpa nahor. A ak je energia zadržiavaná, tak v druhom je jej už málo. Ono ide, ale je obmedzená, je priškrtená. Preto hovoríme o odpustení, lebo ono síce energia ide, ale nie naplno, nie toľko, koľko potrebujeme, aby systém bol celistvý a to toroidálne pole človeka bolo krásne otvorené, okrúhle a svietilo, vyžarovalo energiu. Tým, že do nás vstupuje energia, tak my
v tomto srdcovom centre, to srdce sa otvára hlbokou dôverou a svietime. Živá bytosť sa charakterizuje takou definíciou života. Život je, predpokladá sa, že život je, živá je taká bytosť, ktorá je schopná príjmať energiu a meniť ju na teplo a svetlo. A to teplo a svetlo vyžarovať potom. To je jedna z definícií života. A my sme takouto bytosťou, sme živí, príjmame energiu a v nás sa mení na teplo a svetlo a to vyžarujeme, to cítime, aj máme. Dá sa merať. Keď príliš veľa tepla vyžaruje, tak má zápalový proces, je tam nejaký skrat, horí niečo, tak sa to dá odmerať. A pozor, horúčka. Máš horí, musíš ísť sa liečiť. Ak doma zase nízku teplotu, tak má nedostatok energie, to znamená, telo chradne, zomiera. Už keď človek prechádza procesom zomierania, tak vlastne znižuje sa krvný tlak a znižuje sa aj telesná teplota. Tak sa to dá zistiť, že vlastne zomiera, už ten proces vidie viditeľný. On má iné znaky, ale to je jeden z tých sprievodných na energetickej úrovni. Takže čo sa deje? Zablokuje sa energia prvé a druhé centrum a preto v treťom centre sa cítime slabí, bezmocní, slabí, ale v tom druhom narastá v nás napätie, hnev. A keď narastá hnev, tak máme, chceme, prichádza panika, chaos, kríza. Ak sme v kríze, tak okamžite, každá kríza hneď v nás najprv stuhnutie a potom príde taký zmetok, chaos, narastie úzkosť, hnev, niekedy nebadateľný a potom strachom sa prejaví. A strach to je to prvé centrum, že nemáme dostatok energie. Strach je veľmi dôležitá kontrolka, ktorá nám, keď sa rozbliká, dá signál, tak nás upozorňuje, že máme málo energie, že niekde ju škrtíme. A nerobí nám to niekto iný, to si robíme sami, tým, že sme sa stiahli, zavreli, máme strach, cítime sa ohrození, preciťujeme hnev, ak to premietame do niekoho iného, že to on mi niečo urobil, spôsobil, má takú moc, že ma môže napríklad rozčúliť, alebo vystrašiť, alebo ohroziť niekto iný, tak ja som tá obeť v tej chvíli. A obeť sa vždy stiahne. To vieme, že keď sme obeť, tak ideme fyzicky do takého. Zavrie sa. Ramená nám idú k sebe a ideme do ulity a nechceme. Takto sa len pozeráme. Deti, že jo, čo sa deje. A to je strach. A v tej chvíli tam ten hnev, a my sa tam zasekneme. Zasekneme. Zostaneme zaseknutí. A v tom zaseknutí môžeme zostať aj dlho. Uh-huh. A hneváme. Niekto sa hnevá roky. Zabudli dávno a ešte stále. Dokonca je to možné odovzdať aj ďalšej generácii. Rodové hnevy. Čiže ešte aj pravnúci sa budú hnevať, že tamtí niečo nám našemu dedovi urobili. Že naše rodiny sa tradične nerozprávajú. A prečo? No lebo on zatlkol ten kolík o 5 cm ďalej na našu rolu. A tak sme prišli o 5 cm role. A tak teda sa hneváme na nich. Väčšinou pre majetky a pre takéto veci, to sú také tie veľmi dôležité veci. To znamená, že to je riadne dlhá reťaz toho hnevu, nenávisti. Môže byť veľmi, veľmi dlhá. Dokonca a čo ja môžem potom urobiť s týmto? Génoch sa nám môže odovzdávať ako informácia. Áno, a toto často počúvam, že no, rodičia zomreli, starí rodičia a ten hnev ale ostal. Čo ja môžem teraz tu na tomto mieste robiť s týmto? To je dobrá otázka. No môžeš sa vzdať potreby trestať niekoho, seba, ale skutočne si trestá seba, lebo tým stiahnutím energie a odmietnutím toho, koho sa hneváš, si ublížiš sebe, deformuješ svoje torus, svoje toroidálne pole, svoj energetický systém a ten deformovaný systém vytvára chaos v tvojom živote. Vidíš potom život v deformovanej podobe, ale a odráža sa to takto vonku a dovnútra tým, že sú deformované, je deformovaná komunikácia medzi tvojimi jednotlivými orgánmi a bunkami. Čiže dôsledok budú ochorenia. Psychosomatika nastupuje, takto sa prejavia potom choroby chaosom, rozvratom vnútorného prostredia. Postupným. Ako veľmi a silný hnev, tak intenzívne a tak rýchlo sa to prejaví. Niekedy to je len taká čo vec, ktorú síce sa hnevám, ale smerujem to veľmi len k niekomu a keď mi vyjde z mysle, tak sa uvoľním a tak energia zase prúdi. Ale vždy, keď si spomeniem na tú situáciu alebo na toho človeka alebo na podobné situácie, asociatívne, že mám asociáciu podobnosti, tak opäť sa ten systém stiahne a zablokuje. A tam vtedy to ako keby si priškrtila vzduch a nedýchaš poriadne. Že si, alebo si dáš nejaký náhubok a potom nedýchaš, máš plitké dýchanie a to sa prejaví na tom celom systéme. Že keď aj je situácia, napríklad teraz aktuálne, že niekedy musíme z dôvodov ochrany seba a iných mať
o tú ochranu na ústach, tak o to intenzívnejšie by sme mali venovať čas, vyrovnať to, tú kapacitu, že potom si zájsť niekde na čerstvý vzduch a zhlboka predýchať. 10-15 uh-huh. minút pranayama z jogy mnohí poznajú, venovať sa dýchovým cvičeniam a pekne zregenerovať ten deficit, lebo máš možnosť nadávať na rúška, že prečo nadávať na rúška, a pritom si je spaluješ ešte viacej kyslíku a ešte viac toxicity si vydávaš, alebo teda máš tú úctu, že teraz proste máme tú dohodu spoločenskú, takto sme sa dohodli a dohoda rozhoduje väčšina, lebo tí, ktorí ovládajú väčšinu, aj to je dohoda, zbytočne ja s tým nesúhlasím, to je len môj hnev. A môj boj, ale ak je to spoločenská dohoda, proste na úrovni treba z krajiny, alebo rodiny, alebo na úrovni mesta, tak je to dohoda a platí. A ja, ak som v integrite, to rešpektujem z úcty k tomu, že je tá dohoda. Ale potom, čo má, aké mám možnosti, môžem si sadnúť a cvičiť ráno, večer pranajmu a hlboko predýchavať, aby som nebol ohrozený tým, že mám nedostatočné dýchanie. To je riešenie. Nadávať, bojovať, ísť proti prúdu, znamená len zase si blokovať prvú a druhú čakru a následne mať všetky tie dôsledky, ktoré potom pripíšem tomu príkazu, ale v skutočnosti príčina je v mojej blokovanej energii. Čo je riešením? Odpustiť. Teda pustiť, vzdať sa tej potreby. Sebe. Hej? Sebe. Pustiť v sebe to zadržané, uvoľniť sa, prijatie. Prvý, to je tá zručnosť prijatia. A začína to zámerom, potom príjmem tú situáciu, uvoľním sa a odpustím. A ako? No, máme tú formulku, takže môžeme ju rozobrať, že prečo práve tak a nie inak. Ja ešte chvíľočku ostanem tu, že k tej formulke sa hneď môžeme dostať, ale si spomenul rúško, a teda ja si odpustím. Môžem odpustiť aj tomu rúšku, že som nadávala aj tomu prostrediu. Samozrejme, aj veciam, aj zvieratám, aj ľuďom, komukoľvek, lebo v skutočnosti vždy odpúšťame sebe samému a v sebe odpúšťame. Pustíme ten kohútik, aby opäť energia tiekla. To je odpustenie. A to musím urobiť v sebe. Čiže niekto premietnem do kohokoľvek, aj do rúška. Ja, milé rúško, odpúšťam ti, že mi tu teraz brániš dýchať, ale bránim si to ja sám. A teraz čo urobím? Napravím to, tak predýcham 10 minút pranayamu zhlboka, intenzívnejšie a moje bunky sa krásne nadýchnú. A potom tých pár minút zase, keď bude nevyhnutné mať tú rúšku, tak to vydržím. No, každý podľa toho, ako si to zariadi. Niekto to má tak, niekto onak. Tým tak trošičku ukazujem, že dá sa to robiť aj s veciami odpustenie. Že kľudne môžem aj s kopou tehal, aj so smetiakom, aj so svojou postelou. Prídeš k smetiaku a je plný smeti a asi naštvatá na toho, kto to nevyniesol, kto to tam zase možno susedia. Alebo na ten samotný smetiak si na rozčúlenáky, je špinavý a tak ďalej. Odpor je v tebe. Ide o to, aby si ten odpor v sebe rozpoznala, že v tebe je, to cítiš na tele, že je v tebe, aj si to uvedomuješ cez myšlienky, aké máš, ak si schopný pozorovať, byť pozorovateľ vlastnej mysle a počúvaš pozorne, aké nenávistné myšlienky práve teraz tvojou hlavou prechádzajú, ale nereaguješ na ne a neprijímaš ich, len ich pozoruješ, necháš ich a uvoľníš sa. Takto to je, takáto je táto situácia. V tejto chvíli môžem sa rozčulovať ďalej a zhoršiť si situáciu, alebo môžem to prijať a pustiť zaca a potom sa ukáže, že ešte sa tam ten tvoj sáčok so smeťami zmestí niekde. Áno. Alebo to vyriešiš inak. Ďakujem. To niekam inám a tak sú sa to zase ty. No a teraz sa vráťme k tomu, k našej formulke, k Ho'oponopono. Často počúvam, že namiesto toho ospravedlňujem sa, prepáč. Áno, takže skúsme toto rozobrať. Hej? Na prepáč hovorím kutáč. Áno, tak aj kutáču sa ospravedlňujem v túto chvíľu aj všetkým kutáčom. Idem prehrabnúť popol v ohni. Áno, takže vieš, že z akého priestoru je to, keď poviem to prepáč a keď poviem v tej formulke ospravedlňujem sa. Najľahšie sa to vysvetľuje tak, že to precíť. Ak ti poviem, prídem, niečo som urobil, zmeškal som, dohodli sme sa, idem neskoro. Saritka, prepáč, idem neskoro. No, poďme robiť. Ja sa stiahnem. Áno, ty sa stiahneš, lebo zaútočil som na teba. Povedal som ja tebe z pozície nadvlády, čo ty máš urobiť, aby sme to tu teda vyriešili rýchlo.
A ani nečakám, čo ako ty na to zareaguješ, že teda povieš, no tak ti teda prepačujem, keď ti mám prepáčiť. Ale toto je už tým pádom vybavené. Soráč, teraz mládež sa už ani netrápi nejakým prepáču, je to nerovné sorry, alebo soráč ešte, alebo áč, alebo nič. Mm-hmm. Ale starý, to je jedno, či mladý starý, ale okay. V slengu je to takéto soráč. To nie je ospravedlnenie. To je nejaká naučená formulka, pod ktorou máme predstavu, že tým je vybavená vec, a že lebo sme sa to naučili, čiže sme slušne vychovaní. Keď som neslušne vychovaný, tak prídem a tvarím sa, že je všetko v poriadku. A slušne vychovaný je, že príde a povie prepačte. Mm-hmm. Alebo prepač. Ani jedno, aj druhé nie je ospravedlnenie. Je to stále arogancia. Ja hovorím tebe, čo ty máš urobiť, aby ja som bol v pohode. Čiže si ťa manipulujem, ovládam a použijem, aby som si vytvoril svoj vnútorný komfort, lebo na chvíľku som kde si vo mne sa prejavilo nejaké svedomie a povedalo, že toto asi nie je v poriadku, tak niečo urob, tak ja ti poviem prepáč, urob prepáč a vybavené. Je to ja chcem arogancia ešte preto, lebo arogancia je ignorácia, aby sme rozumeli. To znamená, že arogantný som preto, lebo neviem a ešte ani nechcem. Nechcem to. Proste mám toto akože vybavené. Áno. Ja som ešte chcela povedať, ako som sa teraz cítila, keď si mi to prepáč vravel a ešte tým takým zvýšeným hlasom. Vyslovene som sa ťahala akoby dovnútra, že sa bojím, že ty si tá veľká autorita, že ty mi vravíš, že ja som išla do pocitu obete. Veľmi výrazne som to teraz cítila. Presne takto to funguje. Niekto to cíti intenzívnejšie, niekto menej intenzívne, ale presne takto to funguje. Že to je ako ten motýl, ktorého prišpendlíme na polystyrén a už ho máme tam, kde ho chceme mať. Je to manipulatívna technika, manipulatívny spôsob. Tak ako inak? No, ako inak, ospravedlniť sa. Ospravedlniť sa znamená prevziať zodpovednosť. Čiže prvý krok je, že keď som ten hlas svedomia zachytil, že toto nie je v poriadku, lebo nie som v integrite s dohodou, akú som urobil, tak prvá vec mi napadne, že preberám zodpovednosť za tú situáciu. Ja som príčinou toho, že sa to udialo, a prichádzam už s tým nastavením, už vnútorný pocit integrite, lebo niekedy ľudia sa aj ospravedlnia na vonok, ale vnútri to cítia inak. A vnútri zostávajú v tej arogancii. Čiže skutočne si neodpustili, len to povedali, že no, hrajú divadlo. Lebo nie je to v integrite. Až keď je to v integrite, to vnútorné s tým vonkajším, a to vnútorné má prednosť. To znamená, že najprv musím prevziať zodpovednosť vnútorne pocitom. Na to môžeš použiť myšlienky, ale ani nemusíš. Môže, že aj energeticky proste. Preberám zodpovednosť a som v tom priestore. Alebo si to, ak to nemám nacvičené takto, tak si to poviem nahlas. V sebe, teda vnútri, v myšlienkach. Preberám zodpovednosť za túto situáciu. Toľko stačí. A v tej chvíli prídem a poviem Dáška, Saritka, ospravedlňujem sa za meškanie, zaspal som. Prosím, odpusť mi. Odpúšťam ti. Presne tak, počkám. Tam musí byť prísť pauza. Prosím, odpusť mi a musím ti vytvoriť priestor, aby si sa ty slobodne rozhodla to urobiť. A až keď to urobíš a vyslovíš odpúšťam ti, tak vtedy vo mne, ja som prebral zodpovednosť, to je prvý krok, už som urobil to, čo mám a potom už som odovzdaný. Potom už musím počkať, ale tým odpúšťam ti, ja už to mám vyriešené v sebe. Moja energia sa neuvoľní, až keď ty povieš odpustí mi. Moja energia sa uvoľnila v momente, keď som povedal, ospravedlňujem sa, prevzal som zodpovednosť. Ale keď hovorím to druhé, prosím, odpusť mi, tam už ošetrujem teba. Lebo viem, že aj ty si zavrela energiu, lebo si sa nahnevala. Ak si nahnevaná, tak si blokovaná. A ja som za to zodpovedný. A teraz ťa prosím, odpusť mi, to znamená, prosím, aj ty pusti v sebe, otvor to druhé a prvé centrum, aby aj v tebe energia prúdila, aby sme opäť boli v celistvosti obaja, aby sme tie toroidálne polia, tú energetickú sústavu mali v celistvu obaja a mohli spolu sa stretnúť v komunikácii. Lebo inak sa nestretneme. Ak ty sa budeš naďalej hnevať, ja darmo budem celistvý, budeš stiahnutá, budeš malička, budeme nerovnováhe. Ty budeš stále menej, ja nad tebou v píche. A budem ťa môcť ovládať a manipulovať tebou. Lebo kto sa bojí, ten je manipulovateľný.
A máme tam ešte potom aj odpúšťam si. To je potom tá druhá, tá posledná časť, keď tým odpúšťam si, si pripomínam, že najmä ak ľudia majú nastavené tak, že dobre, tebe som sa ospravedlnil, ty si mi odpustila, ale sám na seba, najmä ľudia, ktorí nemajú nacvičenú techniku seba odpúšťania, tak sám zase seba nevidí hodného a naďalej to cíti ako chybu a vinu cíti a tú vinu si poniesie až do večera alebo aj do ďalších dní, že proste zlyhal som, to je proste hrozné, veď to stále robím a ešte prídu ďalšie výčitky, ako som nemožný, hrozný a teraz si to začneš nakladať vnútorne. A ten, to ti ešte viacej priškretí tú energiu. Takže síce ty sa na mňa už nevať nebudeš a máme to v poriadku, ale ja sám na seba si zbieram tie, ako tých bobrikov hnevu. A tam je veľmi dôležité, aby sme si pripomínali, že tak, ako som to vyrovnal medzi nami, tak to mám vyrovnať aj sám so sebou a nepriložiť na tú kopu predošlých zlyhaní, ktorá potom rastie. Lebo my všetky tie zlyhania, ktoré sme zažili, ktoré boli lekciami života, môžeme, a veľa ľudí to tak má, ukladať na jednu veľkú kopu a tá potom rastie, rastie, až nás zavalí. Takže aby sme tomuto zabránili, aby proste tá kopa nerástla, tak tam prestaňme prikladať. A to prikladanie je práve, sa anuluje tým, že si odpustím aj sebe, aj si to poviem, aj odpúšťam aj sebe. Vzdávam sa potreby trestať nielen teba, a nielen se, ale aj seba. Uh-huh. A to je jedno, či odpúšťam ja, či sa ospravedlňujem ja, alebo sa ospravedlňuješ ty mne. Vždy aj sebe. Len tak mám pocit, že to odpustenie sebe je možno ten najťažší krok. Práve s tým, že sa mňa to ukladá a neviem, čo s tým. Áno, ak už aj tá kopa je veľmi veľká, a už aj moji predkovia ju mali dosť veľkú a ja už som ju zdedil ako veľkú, pocit viny, to znamená, ak vzorec obete je v rodine už silne zakorenený a odovzdáva sa už cez rodové vzorce, cez to, ako sa komunikuje, aké postoje sa k sebe a k iným zaujímajú, že sa cítime tak trošku menej ako poškodení. Áno, nám vtedy zobrali všetky majetky a odtedy sme museli tak, a my sme teraz to, alebo to sa nám stalo, alebo tamto sa nám stalo, no proste obeť, tento vzorec je veľmi, veľmi silný, tak to dieťa vyrastá od malička v tej atmosfére, že je obeť a uverí tomu. On nevie, že by mohlo aj inak. Proste celé jeho prostredie na neho komunikuje z pozície, ty si obeť. Tomu uverí a potom je to tak veľká kopa, že už ani nevie, že vlastne by mohlo z tej kopy niekedy aj upratať a odobrať alebo recyklovať to na niečo. Uh-huh. Ako keď kompost zbieraš, ale nikdy z neho neodoberie, že nezmeníš to na nejaké výživné hnojivo, alebo nepoužívaš, ale to proste kopíš. Tu mi napadá, že ako môžem asi prikladať na tú kopu, že mám nejakého človeka, všetko som mu odpustil, ale toto mu neodpustím. No presne, tak podmienenie. Áno. Áno, to nie, to je len hra sama so sebou. Ano. Je to sebaklam a tento sebaklam sa veľmi rýchlo ukáže, že sebaklamom je. Spomenul si tam tých predkov, že neprijaté veci, ktoré sú v tom rode. Ako ja môžem s týmto pracovať? Môžem to toho pono aj na tú situáciu, ktorá je v minulosti a tie osoby už nežijú? Áno, samozrejme, že môžeme odpúšťať komukoľvek, lebo už som spomenul, že odpúšťame skutočnosti sami sebe, nie inému. Svoj systém uvoľňujeme. Ty máš v sebe ten pomyslený uzáver kohúti, ktorým je priškrtená energia a nech na čokoľvek to vzťahuješ, či na živých, alebo na mŕtvých, či takých, ktorí tu sú, alebo tu nie sú, vždy ten tvoj sa na konci dňa otvorí, keď odpustíš a energetický systém sa obnoví a a tvoje bunky sa začnú liečiť, lebo dostávajú svetlo, energiu, životnú energiu, vitálnu energiu. Ajurveda tomu hovorí ojas, vnútorný oheň, plameň, sa obnoví tá energetická sústava a to súvisí, v našom jazyku je to imunitný systém, čiže imunita prudko stúpa nahor a obranná schopnosť, čiže sme v bezpečnom prostredí a žiadne patogény ani sa nemôžu priblížiť, aj keby boli blízko, tak proste nás obchádzajú ako žiarenie zo slnka obchádza zem, keď máme tento elektromagnetický obal zeme nás chráni, tak to je naše energetické pole alebo aura, ktorá je v tom momente silná a tá
Proste k takémuto človeku sa to nepriblíži, nemá ako, lebo má vysoké frekvencie. Uh-huh. A patogény majú nízke frekvencie, čiže sú viditeľné len pre človeka, ktorý má veľmi deformované toto pole, teda je na nízkych frekvenciách. Znamená, dobre rozumiem, keď dokážem odpúšťať sebe aj iným, tak zvyšujem si svoje frekvencie, zvyšujem si svoju imunitu. Áno, a svoje vyžarovanie, viac svietiš. Aha, pekné. Ešte som rozmýšľala o tom, že už sme tak dotkli sa tej témy koreňových vzorcov. Hej, ale sme to nepomenovali, ale to máme tému na budúce stretnutie, koreňové vzorce, ale chápem, že proste dotýkame sa všetkého. Takže v podstate z tej rodiny si to nesieme ako koreňový vzorec, to nie odpustenie. Hej, susedovi, predkovi alebo starej mame, ktorá urobila to a to. Áno, ešte som chcel povedať, že to vyžarovanie inak nazývame v našom jazyku charizmou. Čiže keď máš charizmu, tak žiariš. To je, aby sme rozumeli, čo je to svetlo, čo je to vyžarovanie, ako to prejavuje, že vieme, kto je charizmatický, že nás priťahuje, že taký zaujímavý. To je to, tedy máš to svetlo, keď máš charizmu. A môžeš ďakujem za vysvetlenie. Koreňový vzorec je od slova koreň a koreňové centrum je to prvé. To práve to, čo súvisí s predkami. Takže môžeme to vysvetľovať aj tak, že koreňový vzorec je taký, ktorý nám odovzdávajú predkovia cez vzorce správania. Máme už aj v génoch prijatých od nich predpoklady preň, tak sú tie receptory pozapínané, že potom tento spôsob správania sa aj odovzdáva. Napríklad, že sme tradične rodina ako obeť. Alebo naopak, alebo nejaké iné vzorce, vzorec strach z odmietnutia, alebo strach z opustenia, alebo strach zo zlyhania, alebo strach z nedostatku. Vždy je za tým nejaký strach. To je spoločný tak všetkých koreňových vzorcov. Ale zároveň to koreňový vzorec má aj druhý význam, že je koreňový pre mňa, lebo je koreňom mojich vzorcov správania v dospelosti. Takže keď mám nejaký vzorec správania ako dospelý, za ktorým môžeme rozpoznať strach, napríklad strach z nedostatku, tak keď nájdem prvú situáciu, kedy som cítil vo svojom živote, dokážem si spomenúť, kedy som vo svojom živote cítil prvýkrát nedostatok, alebo zahambenie, alebo strach z opustenia, alebo silné odmietnutie som cítil, to môže byť dokonca v prenatálnom období, sa dieťa môže cítiť silne odmietnuté, nechcené, zvažuje sa, či si ho vôbec nechá, rodina nenechá a tak ďalej. Tie pocity to dieťa už vníma na svojom teličku, už sa zapisujú do jeho pamäťového systému. Takže keď si spomeniem na tú situáciu, kedy to bolo prvýkrát v tomto tele, či už po narodení alebo ešte pred prenatálnom období, tak som našiel koreň toho vzorca. A tam som sa nejakým spôsobom sa zapíše v mojom neokortexe, to je v tej hornej vrstve mozgu, sa zapíše skúsenosť tým, že sa vytvoria neurónové prepojenia, sieť, ktorá keď je aktivovaná nejakými impulzmi, tak sa aktivuje. Takže my za života zažívame rôzne situácie a vždy, keď ja napríklad strach z nedostatku by som, povedzme, pracujem teraz týmto, a vyskytne sa situácia, že napríklad nejaké ohrozenie, že nebude možné nakúpiť potraviny, tak okamžite sa aktivuje táto časť môjho mozgu a ja reagujem tým, že vystrelím a idem a nakúpim si nadmerné zásoby. Alebo sa snažím získať nejaké zásoby, alebo nejaké pre seba. Hej, že reagujem z toho strachu, že môže byť nedostatok, alebo mám pocit, že bude nedostatok, alebo je nedostatok. A nedostatok lásky, nedostatok pozornosti, to nemusí byť len tie vonkajšie materiálne. To môže byť rôzne veci, čoho mám práve nedostatok a mám vieru, že ten nedostatok bude a preto potrebujem naškrečkovať, vytvoriť si zásobu. Škrečkovia sú také bytosti, ktoré nám ukazujú veľký strach nedostatnosti. Vždy proste do tých vačkov napchá, lebo príde zima a on vie, aká je tuha a aká je dlhá, takže pekne si tam sa pripraví. To je zodpovednosť, lebo však tá zima naozaj príde. A potom to sa to deje tak, že situácie zažívame takto, rôzne. Tu mám 5 situácií, rôzne. Ale ja mám na ne pripravený jeden spôsob, ako na ne reagujem. Vždy strachom z nedostatku a tou reakciou rovnakou. Čiže rôzne situácie, ale ja vždy k ním priradím úplne rovné emočné prežívanie. A to je vzorec.
Že reagujem stále rovnako. A to aj hovoríme niekedy, že a ja viem, ja ťa poznám, ja presne viem, ako budeš reagovať. Presne viem, čo povieš. A presne viem, čo povieš. A presne viem. A na čo ti to budem hovoriť? A veď ty, ja ťa poznám. Ty stále rovnako. Áno. A ty naozaj ako na potvoru rovnako. Ani ma lebo je tu ten vzorec môj. Lebo tam máš tú mustru, máš tam tú šablónu a do tej šablóny vozíš stále to jeden, aktivuje stále tú jednu časť mozgu, kde máš naučenú tú koreňovú situáciu, keď si to prvýkrát zažila a vždy rovnakým spôsobom reaguješ na situáciu. A to je, nie si slobodná v tej chvíli, si uviaznutá sama v sebe, chytila si sa do paste, si v tej klietke. A vyslobodenie z toho utrpenia, uzavretosti, lebo sme bytosť, ktorá túži byť autentická a zažívať neustále iným spôsobom každú jednu situáciu a nie stále rovnakým. Stereotyp vieme, ako nás veľmi ubíja, ako nás ničí, keď stereotypný život. Preto hľadáme stále nové a nové zážitky, nové a nové podnety. Len problém je v tom, že stále so starými vzorcami. Môžem sa za tým starým vzorcom ospravedlniť a ukončiť ich? Môžem sa im ospravedlniť, len ich neukončíš. Neukončíš ich tak a musíš ich rozpoznať. Keďže za nimi je vždy emócia, tak koreňové vzorce sa riešia na emočnej úrovni, nie na mentálnej. Čiže je treba ich aj emočne prežiť. Prijať, odpustiť, pochopiť, to je na mentálnej úrovni. A emočne pustiť, odpustiť ich, odpustiť si ich emočným spôsobom. Keď je odpúšťanie hlboké, tak sa tam, ak je naozaj hlboké a naozaj odpustením, tak sa tam v pozadí objavia emócia, nejaké pohnutie. Aj slzičky. Aj slzičky, áno. Vtedy je to, vieme, že to bolo hlboké. A to aj keď vidíme u toho človeka, ktorý sa nám ospravedlní, že mu tečie slza pri tom, tak to srdiečko každého človeka zmekne v tej chvíli. Tedy naozaj sa vzdá toho, tej potreby trestať, lebo vidí, že to je hlboké, že to naozaj prijala, že pochopila, že to už musí byť kamenné srdce, aby ani toto ním nepohlo. Hoci aj také možnosti sú. Ano, záleží, ako veľmi zatvrdlo to srdce a zavrelo sa. Takže koreňový vzorec sa lieči na emočnej úrovni a je potrebné tú situáciu vrátiť sa do nej a hlboko ju emočným spôsobom opäť prežiť, tak ako vtedy, prežiť tú emóciu, uvoľniť a uvedomiť si, že to bola minulosť a už dneska to je neaktuálne. Náš mozog vytvorí nové prepojenia, pochopenia a prestane zapínať túto časť našich neurónov, aktivovať ich a preto v ďalších situáciách už to nebudeme prežívať tým starým spôsobom, koreňovým, teda ako vzorec. Zareagujeme primerane na to, ako tá situácia je. A nie spomienkou nad nejakú minulú a reakciou, ako sme vtedy reagovali, lebo je neprimeraná. Vždy sme prekvapení, keď niekto neprimerane reaguje, napríklad emočným spôsobom, na situáciu. Veď ja som to len tak povedal, prečo tak na mňa kričí, prečo sa nemá. Nerozumieme tomu, že to je neprimeraná reakcia. Ale to je reakcia z koreňa, jeho vzorca. Je primeraná tomu vzorcu, ako ho mám prežitý. Ale ja nechápem, čo sa v tom... Ale ty to nechápeš, lebo nepoznáš môj vzorec. A je presne. Takže toto bude téma na budúce. Nech sa páči, ukončovanie. Pozrieme sa, rozoberieme to na budúcom stretnutí. No, verím, že to nielen rozoberieme, ale aj pospadáme. No, čakala som túto vetičku. To je presne to, ako ty reaguješ. Áno. Takže ďakujem. Koreňovým vzorcom sa budeme na budúce venovať. A teraz, Vladko, ešte raz milujem ťa, ospravedlňujem sa ti, prosím, odpusť mi, odpúšťam ti, odpúšťam si, ďakujem. Milujem ťa, ospravedlňujem sa ti, prosím, odpusť mi, odpúšťam ti, odpúšťam si, ďakujem. Krásny deň vám prajeme. Krásny deň všetkým.